nájdem si trošku takýto vyvýšený objekt. Čím ten objekt bude vyšší, tým to bude ľahšie. Čiže na začiatku môže byť aj niečo takéto vysoké, potom neskôr môže byť, ja neviem, lavička, posteľ, stolička a postupne môžeme takto znižovať. Takže postavím sa čelom k tomu a ako klasické kliky na zemi. Čiže ruky si dám trošku naširšie, ako je šírka ramien, nejakých cca 10-15 cm. Tak, opriem sa, lopatky zatiahnem jemne dozadu, nemusia byť úplne zatiahnuté, zatiahnem ich tak jemne dozadu a idem dole do kliku. Hlavu sa snažím držať rovno, žiadne záklony, žiadne predklony a tlačím. Lakte, takisto. Bacha, aby nevystreľovali úplne takto do strany, ale takých cca 60 stupňov, ani nech nejdú úplne pri tele, ale niečo medzi tým. Čiže cca